Vláda konečne pochopila, že Slovensko má problém s migrantami. Začala to riešiť, lenže robotu treba aj dokončiť. Hlas včera odporúčil premiérovi Odorovi, aby boli nelegálni migranti aj zaisťovaní, kým sa dôkladne nepreverí ich totožnosť. Asi je veľmi málo pravdepodobné, aby 90% týchto migrantov bolo zo Sýrie, volalo sa Abdul a narodilo sa v ten istý deň. Preto ich treba zadržať, obmedziť na slobode a náležite overiť, či nepredstavujú pre Slovensko a celú Európsku úniu riziko. A zároveň by to bolo aj odstrašujúcim príkladom pre všetkých ďalších, ktorí si plánujú svoju cestu do západnej Európy cez naše územie. Toto riešenie, o ktorom hovorím, ležalo na stole a žiaľ, bude na ňom ležať naďalej aj po dnešnom rokovaní vlády, pretože vláda sa ním nezaoberala. Navrhli sme úradníckemu premiérovi, aby zrušili mimoriadnu situáciu kvôli covidu, o ktorom dnes nie je už naozaj ani chýru, ani slichu. Pretože táto mimoriadna situácia je dôvodom, prečo nemôžeme vrátiť nelegálnych migrantov tam, odkiaľ prišli. A namiesto tohto jednoduchého riešenia, ktoré dnes mohlo byť už dávno hotové, prichádza vláda so zmenou zákona, ktorú sama ani urobiť nevie, a vládni úradníci tak prehadzujú horúci zemiak do rozvráteného parlamentu a Boh vie, ako to tam dopadne. Som rád aspoň za prísľub pána Odora, že do niekoľkých týždňov by mimoriadna situácia mohla byť konečne aj zrušená. Oceňujem vypočutie ďalšieho návrhu Hlasu, že sa vláda konečne rozhodla poslať na hranice armádu. Polícia situáciu nezvláda a vojaci musia svojim kolegom pomôcť. Lenže polícia túto situáciu nebude zvládať, kým ju bude riadiť tento neschopný policajný prezident Hamran, ktorý zbiera vyznamenania v Maďarsku, ale Slovákom odporúča, aby si na migrantov jednoducho zvykli, tak ako si zvykli na západe. Pani prezidentka, pán premiér, neostaňte prosím len pri týchto opatreniach. Pokračujte v ochrane ľudí pred následkami migrácie. Nečakajme, kým nám zase Rakúšania a Češi zavrú hranice a budú nám vrácať každého jedného nelegálneho migranta, ktorý cez Slovensko prejde. Slovensko potrebuje po voľbách vládu, ktorá má odvahu, zodpovednosť, ale hlavne odbornosť riešiť problémy krajiny, a to okamžite. Hlas je pripravený byť jej silnou a stabilnou súčasťou.